Finley sa ulieva. Vstávať! Vstávať! Dnes je extra špeciálne dôležitý deň, taký vzrušujúci, že by som... Kapitán Parker? Zvonček povedal, že dnes je zvláštny deň. Ako to? Vieš, Finley, dnes sa začínaš pripravovať na skúšku zručnosti v hasení. Výborne! Čo je to tá skúška zručnosti? Povie ti, koľko si sa toho naučil. Presne tak. Od dnes o 3 dni budeš musieť splniť úlohy, ktoré ukážu, ako si pripravený bojovať s ohňom. Hasičské autá tú skúšku majú každý rok. Keď uspeješ, dostaneš diplom ako kapitán Parker. Aha. A ty dopadneš určite dobre, autíčko. Máš celé 3 dni na to, aby si trénoval a potom ukázal, čo všetko si sa vlastne naučil. Touto úlohou sa začína celý test. Najskôr musíš preukázať, ako dobre vieš zamieriť na cieľ. Páni, skvelá mužka, kapitán. Ďalej ukážeš, ako zachádzaš s rebríkom. Tvojou úlohou je zniesť tú handrovú mačku zo stromu bezpečne dolu na zem. Aha. A nakoniec si vyskúšame, ako si obratný na pneumatikách. Páni, najskôr musím chytiť. Vy sa ale vyznáte, kapitán Parker. Ale ja nič neviem tak dobre ako vy. To nemusíš, Finley. Si ešte mladý, ale musíš dokázať, že sa neustále zlepšuješ. Teraz musím ísť na pár dní na dôležitý zraz kapitánov hasičských zborov. Zatiaľ na teba bude dozerať Polly. Viem, že ti môžem dôverovať, že budeš trénovať. Áno, autíčko? Áno, kapitán Parker. Dovidenia o pár dní, Finley. Usilovne trénuj a uvidíš. Pôjdem na parkovisko a všetkým poviem, že teraz bude mať kopu práce. Keď sa vrátim, tak uvidím, kde začať. Tak poď! Páni, to bude zábava, Finley. Určite sa tešíš, že začneš trénovať. Nás poštovné autá testujú skoro stále. Naposledy som na test tak trénoval, že som si vybil batériu. Neuhádnete, koho sme videli. Ani za miliónov kilometrov. Na starom táborisku je veľtrh štvorkoliek. Sú tam nákladiaky a preteky. Cukrová vata, nanuky a tiež párky v rožku. Hurá! Tak na čo čakáme? Ideme tam? No, ja by som veľmi rád, ale musím cvičiť na skúšku. Finley, a povedal som ti, že je tam jazda tunelom? Jazda tunelom? Nákladiaky. No, mohol by som začať trénovať, keď sa vrátim z veľtrhu. Mám na to celé 3 dni. Posledný je stará kraksňa. Jasné, ideme. Ja viem, Scout, ja viem. Zmeškal som 1 deň tréningu, ale neboj sa. Zajtra budem tvrdo cvičiť. Uvidíš. Je zavčas ráno a jasno. Dnes toho určite veľa natrénujem. Zachrániť mačku nemôže byť ťažké. Svetlá hore! Finley, potrebujem ťa. Stanley, ten polievací voz a jeho tým nás vyzvali na futbalový zápas. Naozaj? Stanley je chválenkár. Stále sa vyťahuje, ako nás porazí. Ukážeme mu. Ale Finley, ty máš predsa trénovať na tú hasičskú skúšku. Stanley, polievací voz vykrikuje, že s nami pekne zatočí. Finley, veľmi ťa potrebujeme. Viete čo? Potom budem usilovne trénovať. Finley, vedecké štúdie dokazujú, že mladé hasičské vozy, ktoré netrénujú, nemajú na skúškach dobré výsledky. 3 predĺženia, Scout. V ten posledný gól som už vôbec nedúfal. No, ja viem. Zmeškal som ďalší deň tréningu. Som hotový.
začnem za zajtra. Musím to poriadne roztočiť. Musím dohnať, čo som zameškal. Tak teda, pripraviť sa. Pozor! To je dobré, Scout. Je to iba na chvíľku. Drakov púšťam rád. Hej, počkajte! Musíme poriadne zošliapnúť pedál, Scout. Zajtra je skúška a ja som ešte nezačal. Pohotovosť, pohotovosť, pohotovosť! Na úpeti vypukol požiar! Asi som sa vrátil práve včas. Musíme tam ísť, Finley. Tu ste vy dvaja. Je už neskoro. Začala som mať starosti. Ach, bol to hrozný oheň, ale Finley mi pomáhal a odviedol výbornú prácu. To je dobre, Finley. Teraz sa radšej vyspíte. Zajtra má Finley tú veľkú skúšku. Finley, predstavím ťa šéfovi Tyronovi. Bude pozorne sledovať tvoje počínanie počas testu. Keď ti to pôjde, dostaneš osvedčenie. Veľmi ma teší, šéfe. Narovnaj sa na nápravách. Si hasičský voz. Buď hrdý. Áno, pane. To už je lepšie. Teraz začneme skúšku. Najprv rebrík. S rebríkom musíš ešte trénovať. Prejdime ku kuželom. Je prirodzené, že Finley je nervózny. Určite sa čoskoro upokojí. Dobre, Finley. Pripraviť? Pozor! Teraz! Myslím, že už som videl dosť, chlapče. Nie, dokážem to aj lepšie. Pozrite. Prepáčte. Stačí, Finley. Počínal si zle vo všetkých troch disciplínach. Osvedčenie nebude. Ty si vôbec netrénoval, však nie, Finley. No, chcel som, ale najprv ten trh. Je iba raz za rok. A potom zase ten futbalový šampionát. Potom všetci púšťali drakov. Vrátil som sa včas, ale musel som ísť hasiť požiar. Nemal som dávať prednosť iným veciam pred tréningom. Teraz to viem. Mám zlý pocit. Nie preto, že nemám vysvedčenie, ale preto, že neviem veci, čo mám vedieť. Ešte, že si na to prišiel. Šéfe, môžem s vami hovoriť o samote? Viete, premýšľal som o tom, že by to varí možno. Finley, predviedol si veľmi zlý výkon, ale kapitán vraví, že si skvelý hasičský voz. A včera si vraj pri požiari počínal výborne. Potrebuješ viac trénovať, preto ti dávam ďalší týždeň. Potom ťa znovu vyskúšam. Finley, všetci robíme chyby. Našťastie si dostal druhú šancu. Využij ju. A tentokrát trénuj. Áno, pane. Nie, teda páni. Sleduj očami cieľ, Finley. Hej, Finley, máme turnaj s vlečným lanom, tak poď, bude zábava. Prepáč mi to, ale mám pred sebou skúšku. Musím trénovať. A tentokrát dodržím, čo som slúbil. Výborne, Finley.